Sme tu u hry Euro Truck Simulator a ideme na to. Vítajte v dnešnom videu a dnes ideme hrať Euro Truck. Takže moje meno bude Markoxe1, samozrejme, obrázok. No, civogo tu je tých obrázkov na vybranie. Tak dáme toto. Kamión bude buď biely alebo červený. Mercedes rozhodne toto. Môžeme si pozrieť aj iné. Mercedes je najkrajší. Company logo, to bude niečo červené, keďže biele máme one. To bude toto asi, alebo ne toto. English môžeme dať slovenčinu. No kde nájdem slovenčinu? Český. Název mojej spoločnosti. Markoxe1. Nie dáme vrchnú čiarku, kde sa dáva. Tak dáme, že company. Company. Markoxe1. Český. Evropa. Vytvořit. OK. Povoliť. Ježišmarja, čo to odo mňa chce? Prečo? Ja neviem, čo to je. Dáme... Čo mám dať? Čo mám dať, aby som... pokračovať v kariére. OK. Toto je pekný kamión, takýto vianočný. Sa to načítava. Koľko sa to bude načítavať? OK, už je tu. OK. Vyber si miesto Slovensko. Ty vole. Kde som? Kde je Slovensko? Dánsko, Nemecko, počuť, to bude niečo Česko-Slovensko. Bratislava. Potvrdiť. Áno. OK, teraz to idem naučiť, ako hrať. Dal som si tutoriál. OK. Vítajte v Euro Truck Simulator. Konečne máš možnosť zažiť prácu svojich snov. Řízení tahače. Tvá společnost nyní začala podnikat. Bohužel ale nemáš peníze pro nákup vlastního tahače. Musíš tedy zatím pracovat u jiných společností jako běžný řidič. Tvým úkolom je bezpečně doručit do firmy BCP ve městě Bratislava tento náklad. Ventilační šachta. Zaměstnavatel ti poskytl vozidlo a uhradí veškeré náklady. Hlavně se snaž přijet včas. OK, zaujímavé. Ty vole. No ako toto bude musieť... Funguje to? Môžeme oddialiť niečím? Nie? Brzda mražka. Spátečka, down nebo so... Počkaj, brzda je space, či? Hej, brzda je space. Aha, brzda je... dobré. Kamera z hora je šet. OK. Vnejší kamera je R. Čo to je? Meči z internetu. Ale čo chcú odo mňa?
Ja neviem, dáme trebárs simulátor rádio. Simulátor rádio. A neviem, čo mám dať. Simulátor rádio. Ale čo mám dať? Drakers FM. Ja neviem, čo mám robiť. Ok, dostal som sa z toho. A vnútri kamera je jednotka, ok, ja budem mať vnútru. A ďalší kamera je I. Ale ja chcem najlepšie vnútornú. Ok, a ideme na to, ideme to odviesť, ale kam to mám odviesť? Dobre. Neviem, kam mám ísť. Bude to už ide nejaký cocot. Ty kokos ani nebrzdil. Aha, tu je to, kadiaľ mám ísť. Dobre, no, tak ideme na cestu, no. Jede kamion, kouří se mu. Neviem, či mám to. Kouří se mu z komínku. Dá zatočiť. To si nikto nevšimne. Však? Si nikto nevšimne, však. Vydáme kameru. Kde sú kamery? Kamery, spomínaj, trojka. Nie. Ičko. I. Pane Bože, to mám nejaký obrovský. Ok, cúvam. Dobre. Cúvam. Ok. Normálnu kameru, normálna kamera je plus. Ok, prosím, poď. No trochu sme to posrali, no. V živote sa stávajú rôzne veci. A ideme v protismere. V živote sa tiež stávajú rôzne veci, že? Budeme to musieť tu napreraziť. A krúci, nejde to. Ale čo mám teraz spraviť? Ja idem proti smere. Krúci. A co sa už ide oproti? Ja som to rozrazil jesť, takže to budem rozraziť aj toto. Ičko, I. Nerozrazil som to. Keď som rozrazil. Kámo, ty čo musia ísť oproti mne, som myslel, že som riadny cosot. Dobre, Braško. Ne. Toto není hra pre mňa. Toto není hra pre mňa. No ale ja sa budem musieť nechať niekde. No teraz čo mám robiť? Ne, to nejde. Ja som v pytli. No to je fakt super toto. Nemôžem to nejako restartovať? Asi nie. Nevšímajte si ma, ja idem len v protismeru. To nič není, ne? OK. Musím sa to naučiť hrať. Táto hra ma stála veľa peňazí. Takže sa ju musím naučiť hrať. Inak ma to bude boleť na srdci. Takže nie veľa peňazí, ale stála niečo.
OK. Tak zatiaľ sme nikam nedojeli, tu nás si takto parknem. No ja si myslím, že na dnešné video by toho bolo dosť, no.